No, chat. Dlho sme tu neboli. Long time no see, my friends. Ako sa máme? Dneska veľký deň. Vyšli Kotka, Warzony, samozrejme, žebráci nedali novú mapu. Dajú až od nového roka a dali iba novú na Resurgence. Aj to dali do rotácie, takže je to v rotácii so starým Rebirthom, čo mi môže skočiť na kokot. A ideme v zostave Freeman, Argon, Maki a Snow, takže budú pekné nervičky. Díky moc. No, povieme si základné veci, kto to hráva, tak momentálne meta je Argon, prenechávam ti slovo. Čo je meta? Maverick a čo? A na close je meta, že vraj Dravec. Ale je to gumená pičovina. MPC? To si MPCčko, brat. Jaj? Mirik, však čo si ticho, však pozdrav sa chatu do piči, Mirik. Jaj. Čo tu mám nastaviť do piči? Že ich nepočujete. Myslím títo, one. Už ich počujete? Stále vás nepočujú. Bohužiaľ. Čo? Ty to počuješ, Snow? Chod na stream. Čo? Nevadí, potom to rozbeháme po tejto hre. Ani hru není počuť. Ty môj kokot, dobre. Ty kokot, prehrávame, chat, prehrávame. Ja som jednotka, bracho, vždy si zapamätaj. Tu som sa chodil punčovať, aha, presne sem. Tam bol punch. Poďme loadout. Mám zbran, ktorá sa volá, že Kokot 7. Normálne, že Kokot 7. Kam išiel? Nemec. Škoda, že streamuješ, no, lebo by som... Na jednu ranu zdrhol. Ja to práve, že teraz budem dať hlasnejšie, lebo ja to ledva počujem už. No, výborne. Som v kostole. Išiel som sa za vás kokotov pomodliť. Mám... No, tak. Modli hodine. Kde je ten shop vypičený? Kde by ty peníze? Môže žena zase peniaze pýta, na. Ty vole. Ja ti jebe. Ukáž, mi prachy. Piče, kde si? Tu máš Tady u tebe. Tu bol typek som išiel do piči, tu musím penáze házať, kurva. Nervy mám celú hru. Takže ja tam hore nekoupím. Čo sú za gany? Tam ďalší loady padal nám. Tam. Kde? Nado mňou padal niekto. Není, no. Ty kundo. Oni sú všade. Padnem ho, Argo? Streľaš ho? Snažím sa. Mám to nič. Do zóny dade. Odkiaľ? Kto ma dal, ty kokot? Aha, to si pozriem. Čo to má za ganu? Distance means nothing. It's simple ballistics. Čo bolo? Čo to má za ganu? Odkiaľ vie? Odkiaľ ma glintoval? Down. Odkiaľ? Zas som dostal do chrbta, ty kokot. Čavo, počúvaj, Čavo mal už. Kaloď padalo do... Ja potrebujem ale pomôcť. Ja som s tebou. Zveraj, netapne. Je tu typek. Ja neviem, kde mám robiť místa. Prečo? Čo je? Za kokotinu. Taj si pič.
Reálne, Dobre, tady. prečo môže mať 100 FPS, viete niekto? Neviem, ja mám Máš cool. Nedostávam slipou snou, bacha. Ja som piči vo gulagu. To som bol ja. Počkaj. Tak, ja som ešte živá. Squad mates in Idem. the gulag. If they survive, they redeploy. Čo zdýchaš ty? De. Nevšimol som, nepočujem, ja ani nepočujem v tejto hre po novom. Enemy intel located. Lendia. Secure the intel point to discover the next gas threat. Je dole, je down. Into the AO. Kokocké guny nové. Mate has reached Kedy šovka Dubnici? To sa spýtajte dubnického primátora. A streamera a majiteľa Dubnice. Kedy vybaví. Však kupuj ten loadout! Nehuď do piči. Ja som myslel, že to je Snow. Snow, kde si? Kde? Snow! Tu von. Tu idem už, more, už. Už každý. Koľko minút to zajebal. Kde? Hore, na poschodí, on zaminovaný bol. Koľko, tak tam sú dvaja sú. No ja už nemám naboje. Dobre. your squad made it to the safe zone. Poďte ale, soja. Gas Ešte. Na hit? To si mi naboj. Ty četrmelce, to je halus. Chcel pozrieť. Oni išli ďalej podľa mňa. Hore na pamätník. gas is closing in. Get Jo, nade mnou. Oni jsou nahoře na tom. Co si děláš? Piči ze mě. Ja nič nepočujem v tej hre. Čavo proste vedľa mňa beží, ale... squad mates into the gulag. Ještě Já na so- topu, na topu. Redeploy. Minus. Oživuj. Ja som vôbec nepočul tiež nič. Na střeše. Dojebaný v okne. On jsem zadal Claymore, ale... Napalm, to ti jebe. Aha, tady nejsou dveře. Na jednu ránu je u mňa. Jebem na to, ja neviem, kde ste. Zas ma zradil 30 ránový Mac! Kurva! Tady v rohu! Skurvený kajot. Už nech si to expím na 50 ránový. To sa nedá hrať s tým 30 ránovým, do piče. Čoviny? Tu, typek. Ale chod do Rici s tím. Podľa mnou. Ideš dole? Už je dead. Šokstyky pojebaný, vole tě naru do Squad prdele. mates are in Ti the hovorím, safe to zone. sami boti Preco. zrazu hrajú. Preco, pozor. Prostě preco. Kurva, jestli mě to jebne, no já přísahám bohu. To piči. Prísahám Bohu! Ready To for piči! To je žup prostred selnice. Já jsem se snažila. Na lodi. Ty vole, mám peněz. Jakže les? No, kdyby to tak bylo i v reálu, kurva. Želez. Precision airstrike available. Bronzu. Čo by si chcela mať v reáli veľa železa? Tak by ho prodala, měla bych peníze. Stay sharp. Proč je zase každý na jiné straně mapy? Můžete mi to vysvětlit, nebo? Tak je hunting killy, vieš. Vy si Jo, kde? mám se podívat, kolik jich máš. Dobre, Snow. Dobre, to som nepočul, že ty hantiš killy, ty kokot. Snow hanti, chat, Snow hanti killy. Sniper ve dveřích, down je. Na topu ještě jeden. Idem na to. Typa, down. Čo je to, ty si dal... Dobre. Ka- Ano, oba dva, lásko. No toto si nechajte na inokedy, prosím vás. Akože ten typek už je ostaďal, no. Ten downutej? Ne, ten je dead. Mŕtvol, tam než. No
No tak mám o 2 kg víc, tak musel cyknout. Ja potrebujem, nie burstu. Aj ty hantíš pily? Yes. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Ja nemám. Sú tam 4. To si piči. Ja si idem skúsiť nejaké guny nájsť a idem ich. Strčte si ty granáty do prdela, muzeranti. Hej. Your squad Takéto mates sa are nesmú deployed. rozprávať. Deploying now. Počuješ ma? Bude ban. Kam bežal, neviete? Neviem, neostal v tých barákoch? Pri mne, tu je. Kto ma dal? Aha, tom boli ďalší. Ja som videl iba jedného.